4.10.2018. Nachádzame sa v Skalici pred sídlom exekútora súdneho, respektíve úradom, exekučným úradom Michala Dobrodenka. A prejavili sme solidaritu s našim spoluobčanom, Jankom Chlapečkom, vo veci exekúcie na jeho osobu. Ostatné sa dozviete na meste činu. Ide o to, že tá exekúcia je absolútne nezákonná, a keď poviem nezákonná, tak myslím široký význam aj neústavná. Zablokovali mu celý účet a nemá ani cent na existenciu. Takže priamo a bezprostredne porušili jeho právo na život, zdravie a majetok. Ako si má realizovať svoju existenciu bez prístupu k finančným prostriedkom? Takže pohrdajú jeho právami a jeho osobnosťou. A rovnako s našimi právami, s našimi osobnosťami, s právami Slovenska a s osobnosťou Slovenska. Všetkých občanov. Zánikom práva tohto nášho spoluobčana zanikla aj Slovenská republika. Bodka. Tak poďme objasniť vraždu. Tak. Kde to je? Tu. Dobre, chlapče, som došiel ona do exekúcie s právnym zástupcom. Prosím vás, takže vo vzťahu k exekúcii tohto nášho spoluobčana chceli by sme nahľadnúť do exekučného spisu, chceli by sme vedieť, chceli by sme oznámiť, že upovedomenie o začatí exekučného konania bolo doručené zákonným spôsobom. Nahľadnúť do spisu môžete, ale tam je treba si dojednať termín, dobre. To okamžite teraz nejde, takže môžeme si dojednať termín, kedy by ste prišli nahliadnúť. To znamená prístup nahliadnutia do spisu je počas stránkových dní úradu exekutora. Ale musí byť dopredu dohodnutý. To exekučný poriadok neuvádza, to je vaša norma. Ja by som chcel vedieť, kde tu máte konkrétne teraz stránkové dni tohto exekučného úradu. Ktorý má byť regulovaný podľa zákona o exekútoroch a exekučnej činnosti, má byť verejne prístupný. Áno, je. A kde? Nevidíme ho. Asi ste zle pozerali. Keď zídete dole zo schodov, je tam? Ja vás poprosím ten videozáznam ukamžite zrušiť, lebo ja som fyzická osoba. Jasne, kontrolujeme. Tam je to na okne napísané. Ak si potrebujete dojednať termín nahliadnutia do spisu, nemám s tým problém, dojednáme si problém. Chceme nahliadnúť do spisu. Táto exekúcia je nezákonná. Chceme zistiť v spise, či bol príkaz vydaný na zablokovanie účtu v súlade s lehotou ustanovenou v paragrafe 96, to znamená 14-dňovou lehotou. Ďalej, upovedomenie o začatí exekúcie bolo doručené nezákonným spôsobom. Chceme vedieť, prečo exekučný príkaz vydal exekútor, ktorý nie je zapísaný v komore exekútorov. Prečo? Lebo komora nemá právnu subjektivitu. Prečo? Prečo? Všimnite si, skutkový stav. Ja sa budem zaoberať len tým, jak vás viem ja vybaviť, áno? Takže vy ste kto, prosím vás? Ja som pracovník exekutorského úradu. Ano? Dobre. Takže je tu exekutor prítomný? To ani nie je potrebné, aby tu bol prítomný. My si chceme dojednať termín nahliadnutia do spisu, takže môžete mi povedať, kedy by ste... Dobre, ale ste mi neodpovedali na otázku. Je tu pán Martin Dobrotenka prítomný? Tento momentálne prítomný nie je. Takže nie je. Kedy tu bude prítomný? A to sme na výsluchu, alebo kde? Nie, my sa vás pýtame. Pokiaľ chcete riešiť otázku exekúcie, tak môžete riešiť písomne. A pokiaľ chcete riešiť otázku nahliadnutia do spisu, vieme si dojednať termín. Ja iné veci s vami dobre riešiť nebudem. Takže ale nás nezavazajte písomným úkonom, keď ten písomný úkon môžeme tu vykonať na tomto úrade. Môžete, ste povinni ho spísať. Tak, ale to ste nepovedali na začiatku. Ale vy ste sa na to nepýtali. Naposledy ste tohto spoluobčana zavádzali tým, že má komunikovať s týmto úradom písomne. Je tak? Nie. No? Samozrejme. No, a prečo ste mi nepovedali pravdu, že ten úkol môže tu nadiktovať vám do zapisnice? Taká požiadavka nebola vznesená. No. Ja nemám povinnosť informovať o tom, čo pán môže od nás vyžadovať. Jasné. Ak by pán vyžadoval spísanie do zápisnice, tak ju spíšeme. Nič také tu nebolo, takže som mu povedal, pokiaľ potrebuje riešiť exekúciu, nie je problém, riešime písomne. Aj som mu dal k dispozícii, má e-mailovú adresu, komunikujeme poznáme e-mailom, elektronickou dátovou schránkou
alebo normálne poštovým stychom. Vážený trestnoprávne zodpovedný občan, vieme, ako funguje toto právo alebo neprávo na území Slovenskej republiky. Ide o to, že vôbec ten úkon upovedomenia o začatí exekúcie mal byť doručený právnemu zástupcovi. Vy ste mu zablokovali účet, on nemá ani cent na svoju existenciu. Bezprostredne ste mu ohrozili jeho život, zdravie. Neohrozili sme mu nič, on má k dispozícii veci, ktoré si vie riešiť. Nemá prístup k finančným prostriedkom. Akože nemá? Má účet? Tak má potom prístup k finančným prostriedkom. Zablokovali ste mu účet. Zablokovali ste mu celý účet. Banka ho informovala o tom, čo môže s tým účtom robiť v rámci exekúcie? Nechali ste mu životné minimum? Banka mu nechala životné minimum? Spýtam sa takto. Na otázky sa páne neodpovedá otázkami. No tak teda prečo mi dávate otázky takto? A banka rozhoduje o účte? Dokiaľ si chcete dojednať termín stretnutia, čo sa týka nahliadnutia do spisu, nie stretnutia, nahliadnutia do spisu, vieme si dojednať termín. Ostatné budeme riešiť písomne. Ja chceme nahliadnúť do spisu teraz. Nenahliadnite teraz do spisu. Vyžadujeme prítomnosť pána exekútora. Áno, to si môžete dobre dojednať. Lebo on slúbil, že bude postupovať na základe svojho svedomia a občianskej cti, na základe ústavy. Áno, to si a tú ústavu nerešpektuje, lebo sme kolonizovaní Európskou úniou. A tento kolonizačný akt bol uverejnený v zbierke zákonov. Vy mi skáčete stále do reči, lebo viete, čo chcem povedať. Ešte by som rád doplnil. Takže takto, skončili sme? Nie, neskončili, pane, moment. Musíte nahliadnúť do spisu, dojednáme si termín. Chceme pritom riešiť nebudem. Pán zamestnanec exekutorského úradu, ste povinní konať čestne, zodpovedne a svedomite. Nie som povinný tu odpovedať na vaše otázky. Hovorím vám, ste povinní, toto je... Vieme dojednať termín. Táto osoba, exekutor, je splnomocnený štátom na funkciu exekutora. Nerozhoduje o právach a povinnostiach, o tých rozhoduje súd. Ale tento pán exekútor, bývalý exekútor, rozhoduje o právach a povinnostiach, lebo nerešpektuje ústavu, nerešpektuje základné právo tohto občana a nerešpektuje fakt, že kolonizačný akt Európskej únie nad Slovenskou republikou bol uverejnený v zbierke zákonov. To sú veci, ktoré ja s vami nečiť nebudem. Ja som vám povedal, že pokiaľ chcete... Váš Európska únia nezasiahla... Vy nerespektujete dôkazy, skutkový stav bez dôvodných pochybností. Vy mi chcete povedať, že je dôvodnou pochybnosťou článok 7 odseku 2, pane? Ste trestnoprávne zodpovedný občan. Tomuto človeku ide o život. Nemáte pravoplatný a vykonateľný exekučný titul. A myslíte, takže že aká exekúcia? Začala, tak by nebol ten titul. Môže neslobodný občan podpisovať slobodné úkony? Nebudeme to riešiť. Náležitosťou právneho úkonu je slobodná vôľa. Za druhé, nemáte doloženú plnú moc do spisu. Je tu tento občan, dokladajú fyzickou prítomnosťou. Prečo zavádzate? Do spisu, tak môže nahliadnúť do spisu po tom, čo prečo zavádzate? Termín. Exekútor není zapísaný v komore exekútorov. Komora exekútorov nemá právnu subjektivitu. Tá zanikla so zanikom zákona, ktorým bola zriadená. A čo si tu ako dokazujete? Teraz nejde o vás, o mňa. Teraz ide o pravdu. Ja vám nerozumiem. Pane, teraz nejde o vašu dôstojnosť. Pokiaľ chcete, my tu presadzujeme záujmy verejného práva. Aj vaše záujmy. Žiadny termín. V komore exekútorov není žiadny termín. Náš život sa nemeria termínmi. A čím? Právom. V poriadku. Takže chceme uplatniť vládu práva. Podľahate kontrole aj tento exekútor. A tu vám hovorím znova na tomto mieste, že je to ex-exekútor. Jedučku, počkaj. Pán čo povedal, že na okne sú nejaké oznamy, že je ordinačné hodiny, ak sa hovorí, tak oká sú totálne čisté dookola, nič tam není. Takže zavádzanie. Áno. Verejné. Myslím, že všetci sme tu dospelí ľudia a nie sme malé deti a nedáme sa ťahať za nosiska. Už ich máme dostatočne dlhé. Osobne ja nemám dlhší nos ako táto frau Merkelová. Tá ho má už pol metrový či metrový. A to je rodinná mafia. Manželka aj... Takže celkovo môžem povedať, že máme dočinenia s mafiou. Lebo toto není vláda práva. Vieme dokázať tu na mieste činu, že exekučný titul není pravoplatný a vykonateľný. A exekútor není zapísaný do komory exekútorov. Takže je to totálna svojvola. Ale aj keby bol v exekútorskej komore zapísaný v zmysle toho článku 7 odstavec 2, je som neplatný aj takisto. No.
Takýto občan a každý exekovaný občan má právo na právnu pomoc, takže ten úkon mal byť adresovaný komore advokátov, nie? No. Ako sa takýto občan môže zastupovať, ako si môže zabezpečiť pomoc? Oni chcú, aby komunikoval písomne s centrom, však on musí každý deň zabezpečovať svoje existenčné potreby, stravu, teplo, energiu, úradné záležitosti. Ako má bojovať s týmto režimom? Oni sú profesionálne vyzbrojení. Ďalšia skutočnosť, ten exekútor nemá podmienku exekučnej činnosti, je bezúhodnosť a zodpovednosť, samozrejme čestnosť. Je tento exekútor bez viny, keď máme článok 7 odseku 2? Kolonizačný akt, ktorý bol uverejnený v zbierke zákonov? To je skutkový stav a neexistuje žiadna pochybnosť. Takže ja môžem len doplniť, že ten kolonizačný akt 7.2 bol uverejnený v zbierke zákonov idiotov. Takže nech sa páči, ak chcete do jedna termín naviaznutia do spisu, čo mám pochybať. Takže nič viac sa vyriešiť. Rozumieme, zobrali sme to na vedomie. To znamená, že exekútor sa nedostaví, ďalej bude vykonávať protiprávnu činnosť v rozpore s ústavou. Lebo sme vám tu oznámili skutkový stav, pane. Skutkový stav. Ja sa pýtam, či chcete ale okamžite. Nie, k tomu nepristúpime, pretože my spis potrebujeme. Aký máte prípravu. Problém? Vy nepodliehate kontrole žiadnej? Podliehame. Nemáte sprístupnené stránkovú dobu. To znamená to, čo ste povedali, že vonku sme to skontrolovali. Poďte nám ukázať, prosím vás. Tam je na okne, vy ste ho nevideli? Milanko, je tam? Povedz znova. Nevidel som, ide. A môžem sa spýtať, prečo ma natáčate? No lebo sme... Podliehate kontrole. Ale nie vaše... Ste vo verejnom úrade, sme vo verejnom záujme, presadzujeme verejné právo, verejný záujem. Ja sa pýtam, vy nie ste súkromná osoba. Termín, dobre, ale sústavne skáčete a snažíte sa nás zviesť z našej právnej cesty. Nie, ja si... Skúšate všelijaké ťahy. Vy ste myslí s tým, že chcete nahliadnúť do spisu, ja sa pýtam, v jakom termíne. Na tom trváme. To znamená, teraz. Chceme nahliadnúť do spisu hneď momentálne teraz. No tak toto nefunguje, teraz nenahliadnúť. Tak to musí tak fungovať. Nemusí to tak fungovať. Musí to tak kontrolovať. Nad ústavu, mimo ústavy? A ja vás poprosím, vypnite konečne tú kameru, ja mám publicity dosť televíznej. Zánik funkcie, funkcia exekútora zaniká smrťou. Právne mŕtvý exekútor a fyzicky mŕtvý exekútor sú koalícia. Takže ten exekútor nemá žiadnu... Takže ten termín si neprosíte. Dobre. My žiadame nahliadnúť do spisu. Takže videli ste občania, ako sa ma komunikujú. To znamená, keď prídu majitelia moci. Keď prídu páni týchto exekútorov. To znamená, tu sa má exekovať povinnosť, ktorá nebola dobrovoľne splnená z pravidla na základe pravoplatného a vykonateľného spravodlivého rozhodnutia. Odpovedzte si sami, či toto súdnictvo je spravodlivé. Či tie šlapky na tých súdoch rozhodujú o vašich právach spravodlivo? Či nelezú do posteli s korporáciami? A teraz si zoberte, aké pravoplatné a vykonateľné rozhodnutie, exekučný titul, keď máme článok 7 odseku 2. Tak páni, poprosím vás tváre vaše, aby som aj asi vás dokumentoval. Áno, natáčajte. Áno. Veselo. Veselo. Áno, lebo ste lúpežná banda. Máte status mafie. Ste status, máte status mafie. Milanko, dobre. Výbor. Takže až budete chcieť sa naučiť čítať. To je neviditeľné. Takže teraz ste zdvihli žalúzie. Nie, to je celú dobu zdvihnuté. Nie, teraz ste zdvihli žalúzie, lebo ja keď sme sem išli, tak sme to monitorovali. Neviem, bol som okolo, nevidel som. Ja som to tiež nevidel. Vy ste chorí a paranoidní všetci. Takže my sme chorí podľa vás, keď uplatňujeme vládu práva. Keď bránime svoje práva. Pán Dobradenko? Máš exekútor. Vy ste tohoto človeka odbili? Áno, vy ste toho človeka odbili. Som rád, že ste našli odvahu. Konečne ste našli odvahu. Pán Martin Dobradenko. Ešte pekné meno. Otvorene vám tu hovorím, že nemáte status bezohodnosti a dôveryhodnosti, lebo ste kriminálny živel. No, porušujte ústavu. V ústave článok 7 odseku 2, ktorý hovorí, že právne záväzné akty Európskej únie a Európskych spoločenstiev majú prednosť pre zákonmi Slovenskej republiky. Tým pádom sme kolonizovaní. Táto skutočnosť je nepochybná. Suverenita sa nedá deliť. Ano. Neviem, ako ste vyštudovali právo, pravdepodobne na súkromnej vysokej škole.
žijete? Ja žijem na Slovensku a stojím pevne na nohách. Kolonizovanom Slovensku. Vás Európska únia nezasiahla? Vy nie ste pod nadvládou Európskej únie? Slovenská republika alebo Európska únia? Zákonodárna moc vám... Akým právom exekujete občanov, keď nemáte právoplatné a vykonateľné exekučné tituly? Keby som nemal právoplatný vykonateľný exekučný... Rozhodujete v rozpore s ústavou, objasnil som skutkový stav bez dôvodných pochybností. Takže porušujete ústavu a tým pádom porušujete aj svoj sľub. Znova opakujem, že ste neni zapísaní v komore exekutorov, lebo komora nemá právnu subjektivitu. Tá zanikla so zanikom zákona. So zanikom fakticky Slovenskej republiky. My hovoríme o zrušení. Prvého 5.2004. Ja som súdny exekutor, riadne vymierovaný ministrov vnútra Slovenskej republiky. Kto vám dal mandát? Čo máte za problém s tým? Máme problém, áno. Áno? A prečo vám to vadí? Pretože to je zločinecký. Áno, zločinec. Takže áno. Minister spravodlivosti je zločinec. Určite je to čestný človek, ktorý chráni záujmy Slovenska občanov. Vy chránite záujmy občanov? Vy záujmy korporácií? Ja vykonávam svoju činnosť, čo prosím. Mafiánsku. Zločineckú, lúpežnú. Zločin je istý alebo čistý. Áno. Ježišmarja. Nevinný je podľa zákona občan. Ešte čo, páni? Ktorému nie sú dokázané zločiny. Jemu je to nasmiech, že... Áno, my sme si migrantov pozvali, že... Áno. Nad týmito vašimi stúpili. Áno, migrantov, kto pozval občania. A ja za to môžem, áno? Vy môžete, lebo vymáhate od občanov. Občania. Majú občania mandát? Samozvaný elitný kladivár. Neplatí. A vy na základe čoho ma filmujete na môj súkromnom pozemku? Na základe práva Slovenskej republiky. Na základe ústavy. My sme sa postavili proti vášmu kolonizačnému aktu. Ja som ten váš mail čítal, áno. To bol mail hodný aj to gesto, ktoré si pre chvíľku spravili, ktoré vám natočil. Znova vám ho ukazujem. Áno, však veľmi dobre. Áno, to je gesto voči vášmu neprávu. To vypovedá veľmi o vás, pane. Nepráva sa netvorí právo, maximálne arogancia. Prejavili ste svoju obmedzenosť. Prosím vás, toto je prejavili ste svoju obmedzenosť. Čo to je toto? Ste verejný ničiteľ. Vaše konanie, toto čo tu vykrikujete? Ste verejný ničiteľ. Ak máte odvahu, oznámte nám tu, kde bývate. Prečo by som mal... Oznámte nám miesto bydliska a prejavte svoju odvahu a potom uvidíte. Prečo by som vám mal oznávať svoje miesto bydliska? Ak ste ženatí, aby všetci vedeli, s kým majú dočinenia, s akým mafiánom. Príďte do živého vysielania, príďte obhájiť vaše nezmysly. Aké vysielanie? Čo? O čom vy rozprávate? Dobre, spýtam sa jednoducho, môže štát byť bez zákonodárnej moci občanov? Ako vás to učili na škole? Môže štát existovať bez toho, že by občania mali zákonodárnu moc? Kto tu o čom rozhoduje? Milanko, o tom budeme zbytočne rozoberať. No. Môžu vyrúbiť nejakú daň, daňovníci, ak niečo oficiálne neexistuje? Samozrejme, no tak, že môže. Pokiaľ stavebný úrad neskolauduje, dajme tomu, stavbu, tak nemôže žiadať dane. Takisto vodári, energetici, pokiaľ sa to neskolauduje, je tam právny vzťah, nejaký zmluvný vzťah. Tak. Ak je nezmluvný vzťah, platne uzatvorenie, nevznikajú žiadne práva a povinnosti. A tento majster rozhoduje o našich právach a povinnostiach v rozpore s ústavou. Ale aj o živote. Skutkový stav je nepochybný, pane, trestnoprávne zodpovedný občan. Oznámte verejnosti dôvodu pochybnosť o kolonizácii Slovenskej republiky Európskou úniou. Máte to vycapené černé na bielo v ústave, článok 7 odseku 2. Čo to vykrikujete? On tomu ja vykrikujem pravdu. A upozorujem občanom, že vy ste trestnoprávne zodpovedný občan a žiadny trestný čin nemôže ostať bez potrestania. Verejne sa pýtame, prečo Čižnár nekoná? Prečo ste neni zamrežaní? Prečo ste neni zamrežaní? Ako trestnoprávne zodpovedný občan. Momentálne tu stoja pred vama verejní činitelia. Kto je verejný činiteľ? Vy ste verejný ničiteľ. Vy ste verejný činiteľ? Áno. Článok 32 a 25 za tohto stavu bez volieb splnomocňuje orgány verejnej moci. Či partizáni potrebovali súhlas nejakého kladivára? No... On je psychopat. Vy policajtov. Ale aj vy ste psychopat. Ja nie som psychopat. Lebo vám psychopat je významný tým, že ľudské cíti sa nezdialené. Vám je jedno, že ten človek nemá peniaze. Á, policajti došli. Výborné. Výborné. A bez teda si mám zmeniť hľadom? Áno. Ľudia nech tu zdochýňajú, vám je to jedno, len aby ste mali vy peniaze z toho takýto barát. Nádherný. Vám je to jedno. To je psychopatia, stávame ľudskom utrpení.
Vyšli kladivári. Dobrý deň. Dobrý. Prišli ste za ústavu či proti ústave? Ja neviem, čo sa deje, už sú to prvá vysúka. Pán, keď budete chvíľku počúvať, tak si vám to dojde, čo to ide. Predpokladám, vy ste pán chlapeček? Áno. To je účastník konania, to je nejaká organizácia. Nie, ja som jeho zástupca, my sme verejná kontrola. Prišli sem občania, aby skontrolovali výkon verejnej moci, tu ho máte verejne. Úsne vám dáva splnomocnenie. Splnomocnenie potrebuje vidieť. Úsne vám tu dáva splnomocnenie. Dobre, no, vysvetlite nám, čo sa tu deje. No, páni, čo sa tu deje? No, my sme prišli ako prví, takže uvítame na začiatku to, že ste nešli donútra šu spoločne, ako to v minulosti funguje. Medzi orgánmi verejnej moci ide o to, že sme sem prišli skontrolovať exekučnú činnosť tohto exekútora. Chceli sme nahliadnúť do súdneho, do exekučného spisu. Páni, neskačte mi do reči. Nechto rozprávať. Takže chceli sme nahliadnúť slušnou formou do exekučného spisu. Pýtali sme sa na stránkové dni tohto úradu, ktoré boli zakryté za žalúziami, až teraz ich otvorili. Boli zavreté, stiahnuté. Takže potom ich sprístupnili, do spisu nedajú nahliadnúť v rozpore s exekučným poriadkom. Teraz pýtali sme sa na jeho právomoc. Ten exekútor musí byť zapísaný do komory exekútorov a tá komora nemá právnu subjektivitu. To dokazujeme tým skutkovým stavom, že v ústave je uvedený článok 7 odseku 2, ktorý hovorí, že právne záväzné akty Európskej únie majú prednosť pred našimi zákonmi a to je kolonizačný akt, ktorý bol uverejný v zbierke zákonov. Páni, logicky, teraz mi povedzte, aká je dôvodná pochybnosť o tejto kolonizácii Slovenskej republiky. Takže na základe tohto padá jeho právomoc komory. A právomoc aj exekučného titulu. Už to nie je vykonateľný a pravoplatný exekučný titul. Okrem tých ďalších porušených práv, keby sme sa hrali na to právo. Skrátka táto osoba nemá právomoc exekútora. Vy v zásade nemáte právomoc polície. Mohli by sme od vás požadovať, aby ste nám preukázali svoju právomoc služobnú. Lebo logicky si zoberte... Boli zavolaní na... Viem, zoberte si páni, keby som teraz prišiel Kočner s Michalom Černákom, v uniformách polície na služobnom vozidle, tak máme im prejavovať rešpekt? No musia prejaviť nejakú právomoc, to znamená platnú ústavu. A my sme vám teraz oznámili, že sme kolonizovaní, takže vy nemáte právomoc Slovenskej republiky, ale Európskej únie. Vás Európska únia nezasiahla? Dobre, počkajte teraz, nerozumiem, čo odo mňa chcete, či vám mám ukázať služobný preukaz, alebo... Že... Nie, dobre, to môžeme dať bokom. Teraz sa jedná o to, že čo kolega vysvetloval. My sme vysvetujeme, že akékoľvek rozhodnutie mene Slovenskej republiky je neprávoplatné aj jeho rozhodnutie, lebo na to musí byť mandát občanov. Občania musia, a keď sme odovzdali zákonodárnu moc, lebo vidíte, však jednoduchý pohľad migrantov. Nie Slovenská republika. Dobre, ale počkajte ešte. Dobre, ja len toto, že má porušené práva. Aby ste pochopili, o čom sa bavíme. Dobre, a ja vám chcú zase vysvetliť migrant, druhú vec. Dobre, migrantov sem pozvali iní, nie občania. Pane, z vás je cítiť alkohol, vy ste na oparov, vieš? A vás je, z vás je cítiť sexuálny výkon. No, to je možné. Ešte máte výručky, výručky. Manželka je spokojená, aj Slovensko je spokojné, čo ho preťahujete a obťahujete. Erekciu z vás cítiť. Áno, áno. My sme boli sem zavolaní, že vychádzať nejaké bytke na padanie. Ale nie, nie. My sme skôr chceli zavolať vás, to lebo tohoto človeka ohrozil tento dotyčný no, na jeho... To sú výrazy kriminálnej bytosti. Keď zamestnávateľ nevyplatí... Kriminálny živel. Ako sa správa kriminálny živel? Čo tvrdí? Nálepkuje. Zablokoval absolútne celý... Obhajuje svoje nečisté úmysly. Čiže on nás čoho má žiť, tento človek? Milanko, ja to zúžim. Skrátka tomuto pánovi, aby ste to pochopili jednoduchšie, zablokovali účet. Takže nemal žiadne finančné prostriedky k dispozícii a v zmysle našich základných práv a slobod, ktoré sú nad všetkými, ktoré nás chránia aj vás, mal mať v tomto konaní právneho zástupcu. Skrátka upovedomenia o začiatí exekúcie v zmysle vlády práva malo byť doručené. Si zoberte, že nemá k dispozícii žiadne peniaze. Komu to malo byť doručené? Takémuto občanom, ktorý nemá žiadne znalosti, je laik, to malo byť doručené komore advokátov. A mali ho zastupovať, mali mu obhájiť sociálnu pomoc na úrade práce, mali mu obhájiť základné práva, mal mať minimálny životné minimum, na ktoré exekútor nemôže siahnuť v právnom štáte. Dajme tomu 240 eur, alebo neviem koľko je to, 270. To je tretinový systém. O to ide. A tento exekútor
Od vás ešte budem potrebovať občiansky preukaz aj od pána, radšej ste vyúčastnili. A od vás plnú moc, že vstupujete na konanie, že ste ho zástupujete. Občiansky tribunál vám ju dáva. Ja chcem tú plnú moc vidieť. To je váš problém, či chcete. Radšej mlčte, lebo doteraz ste nám bránili vo výkone našich práv. A teraz robíte zo seba, správate sa ako majster sveta. Pán sa mi vyhrážal, mal som povedať, kde bývam. Ja som sa pýtal, ak máte odvahu, tak oznámte, kde bývate. Aj či ma manželku sa pýtal, dosť také súkromné záležitosti, myslím, že do toho je iné, takže asi budem podávať trestné oznámenie. Môžete podávať aj 10 trestných oznámení. Aj my sme chceli dať na jeho. Neprávo bude podávať na právo trestné oznámenie. Takže chlapi, dajme na neho. Je to ťažká matematika na vás, vieme, takže budeme to snažiť sa zrozumiteľne. Je to ťažká matematika? No, aritmetika, beriem to späť. Skrátka, v zmysle zásady oficiality, ktorú ste povinni uplatniť ako príslušníci policajného zboru, keď uplatňujete prešetrovanie v zmysle správneho poriadku, ak nejde o trestný čin, takže ste povinni zistiť skutkový stav a materiálnu pravdu a my sme vám objasnili ten skutkový stav. Je bez dôvodných pochybností, na základe toho musíte toho človeka zatknúť. No vidíte, takže ste spolupáchatelia, už na vás neplatí prezumpcia neviny. Zodpovedáte za ten skutkový stav aj vy. Čo ste preto urobili? Preto sme tu, aby sme hájili tam tieto obete. My sme teraz prišli, ešte stále zisťujeme to najdivné. Stále zisťujete skutkový stav? Zisťujeme informácie. Teraz sme si jednostranu vypočuli. Nemáte čo počúvať, skutkový stav je nepochybný. Alebo mi teraz, páni, povedzte dôvodnú pochybnosť. Donesem vám ústavu. Nemusí tam vynosiť ústavu. Neznalosť práva sa nepredpokladá ani nestrpí, takže vychádzajme z tejto premisy. Dobre, vždy si musíme vypočuť do tých dve strany, dobre? Dobre, ale tu či, či je pravda na jednej alebo na druhej strane, to je vy teraz ešte hľadáte pravdu? Teraz, keď som vám podložil skutkový stav, nepochybný? No, nemám slov. Idem si zobrať ústavu, páni. Porušená ústava, páni. Musíte si uvedomiť, že... My si musíme vypočuť, keď nejaké trestné konanie nevypočúvajú sa dve strany. Ale nevidíte tých ľudí, jak žijú? Vidíte, jak žijú? My sme sa teraz prišli, my... Bieda. Máte 600 tisíc ľudí, ktorí sú na hranice biedy. 600 tisíc ľudí. Ale môže každý, kto proti tomu nebojuje. My bojujeme proti tomu. Takýchto ľudí ideme riešiť. Lebo tí dostávajú. Keď vám zoberú... Článok, ktorý musíte vám môžete to prečítať. Keď vám zoberú základné živobytie, on nemá právo ani na advokáta. Sme podrobení diktátom Európskej únie. Tu rozhoduje o našich životoch Európska únia. Je to v ústave, v zbierke zákonov, není čo dokazovať. Tento človek je páchateľ trestného činu a chceme pre túto obeť uplatniť zákon o obeťach trestnej činnosti. To znamená rešpekt, dôveru a pomoc a ochranu, náhradu škody. Keď tomu logicky troška porozumiete, tak nemôže byť absolútne bez prostriedkov. Veď ho chcú zavraždiť, z čoho bude žiť? A každá jedna obeť má právo na základné ľudské práva. A aspoň na minimum. No zatknúť, páni. Putka, ideme. Máte tu kriminálnika. Áno. Zásada materiálnej pravdy bola objasnená. Už sme ju objasnili s kolektívnou činnosťou. Bez úražky. Ja som 32.25 na spolomostruje na výkon štátnej moci počas doby neslobody. Chlapi, v parlamente to verejne vyhlásili Kotlebovci. Sme kolonizovaní. Dobre, môžeme ísť na obvodné oddelenie policajného zboru a tam ideme... Môžete podať trestné oznámenie? Nebudeme podávať trestné oznámenie sami na seba. My vám to oznámujeme, vy ste v zmysle tej zásady oficiality. Podajte na pána. Už mám podali. Konajte, z úradnej povinnosti. To znamená, zaistite páchateľa, lebo ďalej pácha trestné činy. Nemá oprávnenie exekovať majetok občanov. Tie tituly sú nepravoplatné. Dobre, poďme na oddelenie, takže to pozistujem. Čo si myslíte, že vy mi tu niečo teraz poviete? Rozumiem. Ja dojdem pánovi na putá, zoberiem ho na oddelenie. Puta! Hamba! Nie však, ale o základné práva sa bojuje, chlapi. Áno, isté. Áno, toho človeka ste sa pokúsili zavraždiť.
Akým právom ste musia na majetok, keď nemáte na to oprávnenie? Prosím vás, a na všetky ste naši týchto ľudí, prosím vás. Prečo ho spochybnujete a snažíte sa nás rozdeliť? Ja spochybujem iba jeho výber, pán Chlapiček, ja to nerozumiem, prečo ste to... Prečo ste musiali na majetok, keď exekučný titul není pravoplatný a nevonateľný? Ale pán Chlapiček, minimum ma bolo odblokované, prečo z toho už, to dobre viete. Ale ja nemáte právo moc, prečo toto odmietli ste mu právo nahliadnúť do spisu. Tento je ožratý, Frankové hodiny, ktoré boli ja som, ja za, tými, tu, ja neviem, za tým roštom. Ja by mali zavrieť, obesiť najlepšie, tak to neviem. Nikto není napitý. A ten pán? Dali ste mu fúkať? To je jak bomba. Však dali ste mu fúkať? Čo urážate? Tak prečo urážate? Ale si to dovolíte. Ináč je to normálne. Pákate trestné činnosti. Podložené fakty. Pákate trestné činnosti. Pákate trestné činnosti. Dajte mu fúkať. Komu máme napúkať? No však jemu teda dokážu. Nie, že či doklame, či on uráža. Normálne však. Keď porušil. Môže teraz piť, čo ja si mám vykonávku. Ale on ani nepil, čo je tu rozpovedal. On je zdrogovaný. No ešte. No, však ja to môžem plasať. Prosím? Vykonáva verejnú funkciu, tak si môže robiť, čo chce počas pracovnej doby. Môže robiť, čo chce. Tu má napísané, teraz je obnašili stránkové... Ty ho musí dávať fúkať. ...v stránkovom čase, takže jeho sa to netýka. Čo by sa o to netýkalo? Samozrejme sa o to týka, ale no. Vy si to všetko predstavujete veľmi ľahko, ako to vidím. Takže my uplatňujeme vládu práva, princíp legality. Tá osoba má zakázané porušovať ústavu. Kto mi to zakázal? Ústava, vláda ústava. Práva, naše právo. Ja jenom, čo vy kašľujete? Takže vy uplatňujete neprávo na právo? Ja si robím len tak, kde tady. Bezprávne tvorí právo. Preto robím svoju činnosť tak, jak ju robím, lebo si robím halabala. Áno, lebo ste zbohatli na to. Znova, nemáte právo moc exekutora. Okay. Už som to opakoval. Kto vám dal mandát? Kto vám dal mandát? Máte mandát občanov? Občanov? Dobre, máte teda na oddelenie tamto všetko pozíciem. Ja si to teraz ako zistím. Za mnou príde páni, povie mi, že pán je... Poradím vám takto páni, počúvajte, aby sme sa to nejako dostali, rozumiem, v akom stave sa nachádzate. Takže my sme není hyeny, ani bezohľadní v tomto zmysle, ale tento človek zaslúži plnú dávku. Spravodlivosti. My si musíme overiť nejaké fakty, rozumiete? Tak to nejde teraz o fakty, vieme, ako stále sa nachádzate. Takže máme pochopenie pre vás. V akom stave sa nachádzate? No, vy ste odhradli pre vás. Podriadenosti. Nemôžete mať. Nie, nemáte. Nemáte vysokoškolské vzdelanie. Ja prvete, že nemám. Máte? Za to, že tu nemám. No, mali by ste to mať aj titul tam. Nemusím, tam nie, tam je dôležité meno a číslo. Takže máte vysokoškolské vzdelanie z odboru právo? To vám nemusím hovoriť. No dobre, tak nemusíte. Takže by sme sa porozprávali, bo to znamená, tak ma potom prosím vás, nespochybnujte. Ja vás nespochybnujem, ja sa pýtam, v akom ústave sa nachádzame, vy ste mi to povedali. Páni, nachádzate sa v takom stave, že ak nemáte právne vzdelanie z odboru práva, tak niektorým pojme nebudete rozumieť, lebo je to ťažké. No. A vy ho máte podľa všetko. Ja máme odísť, zavolám vám kolegu. Prišiel som ho zastupovať, čo myslíte, mám ho alebo nemám? Áno, to magisté práv. Toho, čo rozprávate, tak nemáte ani to zákonné pane. Ne, urážky. Vy sa budem baviť, ozaj hambiť za lebo to, že máte výkonu. Vy ste predmetom trestného práva. Nerozumiete zákonodárnej moci. Účelom trestného práva je ochrana spoločnosti pred takýmito živlami, ako ste vy. My sme tu dokázali skutkový stav a znova to opakujem notoricky, že Slovenská republika je podriadená Európskej únii. Parafrázou. Takže tento človek nemá právomoc, páni, ani vy. Takže je to dosť ťažká kapitola, lebo vás to na škole neučili. A pravomoc máte vy. Je to, áno, článok 32 a 25 v ústavy počas doby neslobody splnomocňuje bez volie občanov na výkon štátnej moci, ktorí sa postavili proti násiliu. Kohokoľvek. Logicky, pomôžem vám s tým. Partizáni potrebovali povolenie nejakého magora, napríklad Tisa. Revolucionári vo Francúzsku potrebovali povolenie a oni nemali skutočnosť, že sú kolonizovaní. Oni len cítili, že sú neslobodní. Chytili zbrania a išli uradovať. Moc pochádza od občanov. Ale v tomto, na Slovensku za tohto stavu moc pochádza z Európskej únie. Tak si musíte vybrať Európsku úniu alebo Slovenskú republiku. My chceme svoje právo. My sme politická správa. Áno, ale už som vám povedal. Neznávosť práva sa nepredpokladá ani nestrpí. Dobre, hovoríme na to, ideme na oddelenie, overíme si informácie a je... To je spomenúť na mňu, Gabriel je z kalické nemocnosti, Gabriel je umyteľný. A ona tým staviť na políciu a kalická polícia s tým nič nespavila. Milanko, čo teraz? Máme to. Skrátka, úrad práce mal tu konať, tento človek mal mať... Janko, počkaj, teraz to nemiešaj. Ide o to, že boli porušené tvoje základné práva, ľudské práva. Základné práva slobody. Presne.
štátne orgány, keby sme boli v teórii právneho štátu, tak majú povinnosť. Úrad práce ti má automaticky ustanoviť opatrovníka alebo právnika a zabezpečiť ti základné ľudské práva. Na prežitie, keď ti zablokovali účet, z čoho budeš žiť? To je rozsudok smrti. No. Prosím? Keby niečo ste potrebovali, ešte odo mňa dobre? Ide pripravovať ďalšie exekúcie, ďalšie zločiny, áno. Lúpeže. Je to mafiánsky úrad, mafia. Martin Dobrodenka. Ešte dobré meno. A ešte aj arogantný, povýšenecký. Tak si zoberte z toho principiálneho hľadiska, či obete sa nemôžu dožadovať spravodlivosti, či nemôžu zvýšiť hlas, keď ich chcú zlikvidovať. Keď vám zablokujú účet, absolútne, a máte skúsenosť aj od svojich kolegov alebo z rodinných príslušníkov a blízkych osôb, aj od občanov, to je fyzická likvidácia, chcú ho zlikvidovať, nemôže existovať bez peňazí, bez prístupu k finančným prostriedkom. Takže tu vidí názorne verejnosť, ako sa zaobchádza s páchateľmi závažnej trestnej činnosti. Žiadna osoba, ktorá spácha trestný čin, nemôže byť bez postihnutia. A oni sú organizovaná mafia. To dokazuje to, že je arogantný, absolútne si nepripúšťa žiadny rešpekt z vlády práva. A psychopatický nemá... Tu nevládne 4-5 občanov, alebo aj s vama, 7 občanov. Počítam aj kolegu, tu vládne právo a právo hovorí, čo má byť. A toto je neprávo. A z nepráva nevzniká žiadne právo, takže žiadna legálna exekúcia. A keď je neslobodný, nemá žiadne záväzky ani nič, čo to je? Neslobodný otrok má nejaké záväzky? Nemôžu mu upovedomenie doručovať, keď nemá právneho zástupcu. Nemá žiadne peniaze, ani mu doručia upovedomenie. Ale dnes si ľudia pozičiavajú na to, aby prežili. Nemôžu, lebo to mali doručiť právnikovi. To ako keby doručili malému decku 5-mesačnému. Ako sa bude brániť? Pán je svoj právny? Je dôchod. Základné. Je svoj právny? Pani. To nevadí, tam hovorí zákon. Listina základných práv a slobod okrem našej ústavy hovorí v článku 37 odseku 2 právo na právnu pomoc od prvého procesného úkonu, to je ľudské právo, o tom nerozhoduje. Dobre. Málo aplikované. Na oddelenie, kde sa podá trestné oznámenie? Dobre, ale to bolo mimo vašu otázku. My trestné oznámenie nejdeme podávať, už sme ho podali, ste tu, konajte. Žiadame vás, aby ste ho zatkli. Na túto osobu chceme zaznamenať trestnú činnosť na kamerový systém. Ja vás potrebujem vypočuť. Si myslíte, že čo ste mi tu na chvíľu vyprávali, ja si to pamätám do úplne slova? Keď ste taký úžasný človek, ja nesom, ja sa ospravedlňujem. Preto som vám povedal, že máme pochopenie pre vás. Myslím, že je to dosť ťažký pojmový aparát, ale vás tam to dotkol. Není to pohybový, ne? Není to ťažký pojmový aparát? Ja som vám rozumel, ale... Dobre. Chcete mi povedať, že vy by ste si to všetko tu pamätali, čo ste? No, lebo nie. Ja som človek, ospravedlňujem sa, ja som si to nezapamätal. Ale stačí základ článok 7 odstavec 2, hotovo. Ale my to zúžime na to, že ten článok 7 odstavec 2 páni už tej ústave černé na bielom si ho pozriete. A to sa nedá preverovať. Čarovná veta, právne záväzné akty európskej, pozrite sa na to, medzi na vás občarne, nemusíte byť, pozrite sa, je vyčerpané. To sú tie zákony. Krátka, ľudovou rečou, zákony Európskej únie majú prednosť pred našimi zákonmi. Európska únia nás takto drží Európska únia pod krkom. Toto je Slovensko, ja som Európska únia. Za to sú tu základne vojenské, migranti a tak ďalej. Ešte Danko prehlási, že si musíme zvyknúť. A vaši kolegovia, na to, že nás budú strieľať. Sebevraždu Prievidzi musia vykrádať banky. Ja som z Prievidze. No vidíte, viete veľmi sa dobre, čo sa deje. A viem, aj kopu policajtov skončilo tiež veľmi zle. A takýto hajzli vás budú exekovať. A ešte nám bude klamať do očí. A ste neslobodní. Toto bolo stiahnuté. Dobre, hovorím vám, ideme na to ujemanie. Tam to môžeme všetko popraviť. Nemáme toľko času, lebo čakajú nás ďalšie operácie. Páni, navrhujeme, zaznamenali ste tú čarovnú vetu, že skutkový stav bol objasnený. Není žiadna dôvodná pochybnosť. Takže na základe dôvodnej pochybnosti konajte zoradné povinnosti, čo ste povinní. Materiálny stav máte zistený, objektívne. Takže robte, čo uznáte závodné. Ste v zákone a policajnom zbore zaviazaní slúžiť ústavu, že budete postupovať v súlade s ústavou. Budete spolu pôsobiť pri ochrane základných práv a slobod. Tu máte obete tejto mafie. Tak konajte. Viete veľce dobre, o čom bol Karina. O čom je celý parlament, tých 150 štetiek. Žijú naši daní, idú si zvyšovať príjem o 1300 eur bez hanby? Na 4800 a ešte sú tu aj štetky, lezú do postele s korporáciami a nás budú cvičiť a my budeme proti sebe ešte bojovať. Áno, a tu dochýňa. Synovia nie. Proti otcom, dcery proti matkám a my sa budeme zabíjať. Tak si aspoň zakričíme a vykričíme túto špinu.
Je to špina! Je to verejná špina! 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 Veľmi rád by som chcel vedieť, kde býva. Zistite vám to. A pôjdem mu pod okna takú melódiu za ľubozvučnú na srdiečko zahrať, že do konca života na nás nezabudne. A ja vás ubezpečujem, že už toto ho bude paralizovať a už na budúce si rozmyslí, či bude robiť takéto zverstva. Už mal byť, v Leopoldove aj s Kočnerom. On bude pokračovať, nie je psychopat bezcitný. Dobre, ešte aj vás požiadalo. Pani Saková, Sako, Kaliňáka vám asi nedovolí. Lebo ináč by ste prišli o prémie, možno, že by ste boli prepustení, možno, že by ste šlapali chodníky, ja neviem, aké máte, ale v každom prípade nemáte, nemajú z vás rešpekt, vlastne, na vydobrenie. To by sa stalo, lebo robia represie. Áno, vieme, že vyhodia vás z roboty a dobehne vás exekúcie. Skončíte tu útok to mesiara. No. Potom to budeme spoločne vykrikovať. Takže páni, ja skutkovi sa ale nepochybný, alebo mi poviete dôvodne pochybný. Poďme na oddelenie, tam by ste... Dobre, ale viete, ako zatokanie, trestná činnosť, lebo vy ste povinni konať. Dobre, ja... Páka trestný čin môžete aj tým, že konáte alebo nekonáte, opomeniete konať. Dobre, hovorím. No, takže už máte zistený skutkový stav, že musíme nič dokazovať. Ide nám zapnúť? Poďte. Potom niečo také, že super reflekovanie a také už teraz... Vieme o tom, ale ide o to, že my toto robíme dlhší čas. Zatknite a ideme s vami tam. Nemám, pomôžeme, dáme mu hmaty platy. Áno, máme právo. Máme právo na to všetko, čo hovoríme, lebo zatiaľ len administrujeme. To znamená, toto je administratívna revolúcia. Písame, vypočujeme pána a potom si bude ďalej konať poverený príslušník a vyšetrovateľ. Dobre, táto obeť má právo na ochranu podľa zákona o obeťach trestnej činnosti. Tak viete, čo tam je rešpekt. Potom poskytnuté právne pomoci. Tak veru ľudia, zločiny sa tu páchajú. Kriminálne živly, exekutory, treba ich vykastrovať všetkých. Kastrácia je účinný prostriedok. A bez narkózy. Tak. Aby sa nemohol rozmnožovať. A chcel by som poznať jeho mamičku, ktorá vychovala takého zmetka. Je to zmetok Slovenskej republiky. A nechám by sa to tu verejne vyhlásiť so všetkou trestnoprávnou zodpovednosťou. Hamba. Hamba! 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 Dobre, pán Kvá, my idete teda aj s nami na to oddelenie. Nie, dostali ste skutkový stav, zavolajte si posiť a konáte, páni. Keď to skončí na administratívnej práci, tak vieme, jak je výsledok. Žiadny písomný proces, okamžite neodkladné zaisťovacie úkony. Treba ho zaistiť, potom budeme spisovať. Nie? Ako sa to robí? Neodkladný zaisťovacie úkony. Je to zločin. Či chcete, aby tam teraz skartoval všetky svoje zločiny? No to neskartuje, on to ešte bude žiť. Viete, čo rozprávate v rozpore s týmto, čo som doteraz hovoril? Máme právomoc na základe článku 32 a 25. Dajte nám zbraň a budete vidieť, čo s ním spravíme. A ja tu zbraň nepoužijem. Ale uvidíte, čo spraví strach tým hajzlom. Uvidíte, ako si narobí do nohavic. Potom uvidíte, jak sa budeš mať. Aký je hrdina. No. Exekovať bezbraných, bezmocných. To dokáže takýchto chudákov, čo sa nevedia brániť. Už za to mal by zavretý, keby sme boli v právnom štáte. Ten človek má právo na právnu pomoc od prvého procesného úkonu. Doručujte malému dieťaťu kočiku nejaké upovedomenie. Bude sa brániť? Mali by ste mať aj tak nejakú zmluvu teda s pánom Žovom. No máme tu ústne dá. To je tiež platné. Tak to zapíše do zapisnice. To všetko reguluje správny poriadok, exekučný poriadok. A tento zmrt nám zavádzal. Toto bolo schované za žalúziami. Potom povedal, že je to vycapené. Dobre, ja som teda pridal na posledie, kde to sami, aby sme tu len dule spravíme aj taký. Zatknúť! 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 Chlapi, zavolajte Sakov, ideme zatýkať. Aj nohavice. Dobre. Takže, máte nadelané, čo? Rozmýšľajme o tým, čo dostali, aké informácie, no. Strávky. No dosť, dostali ste ich dosť. A ešte u toho zrejme. Keď sme si dostať informácie, keď sme tu celú dobu. Však teraz si dostali informácie. My sme doteraz mlčali. No, ale že ste chceli povedať. Takže je to. Že navrhujem teraz, keď nikto, že sa nechce, polícia nechce konať, tak ideme na... Že nechce konať, ideme na oddelenie, ideme spísať. Nie spísať, ideme spísať. Zatknúť ho musíte, tak máte dôkazy. Keďže ste vypovedali ani dôkaz.
My z vám nedokázali skutočnosť nesporovú, ktorá sa absolútne nedokazuje. Vy toto hraničí, už viete s čím? A ja ako mám teraz aj, že není zapísaný v liste? Nie, si musíte odvodiť logickým výkladom. Ak padla, ak niečo padlo, ak padla Slovenská republika, však nevidíte, že nás Európska únia drží pod gaforom? Kto to rozkazuje? Plníte nariadenia Európskej únie. To je jedno, ale rozumieť treba v ústave. Lebo ste na ňu prisahali. Dobre, ja vám hovorím, že sme apolitickí, takže neviem, čo sa tu teraz sohájim. No o tom, že u zákonodárnej moci to nie je politika. Chlapi, tak ste prišli elitní policajti a nechcete zatknúť elitného samozvanca, kladivára. Tam išiel a už si zase kladivom. A ďalšie obete. Ďalšie obete kladivuje. Vytlka právo, peniaze s ním, majetok. Ako môže, môže vytlkať majetok z obeti, keď nemá na to právoplatné exekučné tituly? Akým právom, a to sa vrátime teraz k súdnej moci. Ako ja teraz idem? Tá čarovná veta, ten skutkový stav, od toho si musíte všetko odvodiť. Zákonodárna moc. Keď by vám niekto zavraždil matku a vy ho vidíte, budete si čo? Ako mám vedieť? Hneď viete, kto je vrah a čo bude robiť, ako sa bude správať a čo bude rozprávať. Aký má motív vrah a lúpežník? No tak bude tvrdiť, že tento náš kolega je pod vplyvom alkoholu. Dajte mu fúkať. On mu nemá prečo dávať fúkať. To vám hovorím teraz, logická väzba. No. Tak nič. Štetiek aj bordel dámu, alebo bordel matku. Potom môžeme ísť do prezidentského paláca, tam máme jedného diverzanta. Toho môžeme vyťahať minimálne za uši a vykopať do svojho úradu. A potom môžeme ísť na ministerstva a spravíme defenestráciu a budú lietať z toho najvyššieho poschodia. Tak chlapi, kto je tu pánom? Strach alebo odvaha? A vláda práva? Kto vládne na Slovensku? My alebo Európska únia? S takýmito hajzlami skorumpovanými spravíme jednoznačný poriadok. Na týchto hajzlov je na Slovensku dostatok stromov, dostatok konárov. A bude sa im to páčiť. Prípadne lampy nemusia až tak prírodne. Tak dokedy budeme rozprávať? Aha. Tu sa lúpi, vraždí a všetci sú schovaní po zatvárané okna. Každý má pampersku a drží hubu a maximálne facebookuje. Aha. Klikači. Aha. A elitní samozvanci tu kasírujú občanov. Mafia. Elitní samozvanci. A títo idioti okolo nás, oni veselo financujú svojimi daňami tie štetky v parlamente. 150 štetiek, nepoznám ani jednu poctivú z nich. Aj Kotleba má svoju pravdu, ale potom je pravda slovenská. Jednoznačne sme objasnili skutkový stav. Není čo dokazovať. Kto zhľadol nejakú dôvodnú pochybnosť o lúpežiach a zločinoch na Slovensku, nech dvihne ruku. Každý sa bojí, každý zalezený doma, v plné gate. A doma sa týrajú po obývačkách, po bytoch, v robotách. 2-3 roboty majú... Za 300, za 400 eur mesačne a exekutor im zoberie 800 mesačne. A ich šlapky v parlamente si idú navyšovať plat o 1300 eur mesačne, minimálne. Na 4800. Kto to videl, aby zamestnávateľ mal 300 eur, 400, pani Osuska 240, mesačne dôchodkynia. A šlapka v parlamente, iba nie je zamestnankyňa alebo zamestnanec, bude mať teraz 4800. To je idiocia. Všetkým Slovákom dať ZTP. Všetci sa budete povinne voziť zadarmo vo vlakom. A s vás budeme poznať a budeme vás tak pohromadiť. A vlád Nikolovi. No nie, však to je idiocia. Aha. To je ako doma, keď ste. Hlava rodiny a svokra povie drž hubu. Svokra povie drž hubu, tak máte moc. A on môže niečo on potom podpisovať a dávať. Chcete sa dojednať? Vymerať puto aj aké veľké. Dlh USA je 21,5 trilióna dolárov a tých nikto neexekuje. Pošlíme tohto chytráka do USA, nech ich toto predlžené USA, predlžených anglosásov, nech ich exekuje. Nech sa postaví tej hrázi, čo ide teraz na Rusko.
Kožnici idú exekovať Rusko, svojho veriteľa. A táto nula, nezodpovedná, tu exekuje bezbranných a bezmocných občanov, obete trestnej činnosti. Preto by som bol rád, keby som vedel, kde henten duševný mrzák býva a poprípade, či je ženatý, aby som mu mohol vysvetliť mieste bydliska. Aby spoluobčania vedeli, kto tam býva, aký morálny odpad. Nech manželka vie, s kým súloží. A za čo? Za obete, za peniaze obeti. Upír, duševný mrzák. Nikopa, lebo sa ukája na nešťastí druhý. Nemáme problémy. Janko, na teba platí ešte toto ochrana pred viktimizáciou. To znamená druhotná opakovaná trestná činnosť. Ty vieš na teba... Dobre. Exekutor je nelegálny, dokázali sme to v mysle či správneho konania, alebo aj trestného konania. Ste povinni zistiť skutkový stav, aby bolo pochybnosti, materiálnu pravdu, zásada oficiality. No a my sme tu ten skutkový stav objasnili, môžem či zistovať. Takže Slovenská republika je pod nadvládou Európskej únie a ten ústavný článok o tejto nadvláde o suverénnym zdieľaní zákonov. Je to tá morbidná veta, právne záväzné akty. Dám si mi do toho skúsenie. My sme prekladali toto dnes. V jakém ste postavení, hoci teda... Páni poškodení a dovolenali, že... Áno, ja som ja tu zastupujem momentálne, áno, fyzickou prítomnosťou, spolnomočnou na to. Ktorú sme chceli dať do zápisnice. A vy ste kto? Kto ste byť? Ja neviem, ste sa podostali. Ja vám taký poviem, páni, čítam. Kto sme? Dobre. A vy ste mi podložili svoju služobnú právomoc? No keby sem prišiel, opakujem sa, keby sem prišiel Marian Kočner s Mikulášom Černátom v uniformách Slovenskej republiky na týchto služobných vozidlách a vyžadovali by od nás rešpekt, tak sme povinni ich rešpektovať? Nie. Lebo platí čo? Musíte podložiť platnú ústavu. A keď sme povedali, že sme kolonizovaní Európskou úniou a máte to vysvetlené v ústave, tak niečo zistila, to je logický výklad. To je v podstate polícia Európskej únie, nie Slovenska. Takže máte skutkový stav, to je kriminálny, a to rozmeníme na drobné. To je napísané policajný zbor Slovenskej únie. No tak práve, to je... To môže mať aj černé napísané na krbate, a môže mať takéto uniformy. Platná zmluva, platná ústava, rozumiete? Ústava rozhoduje. A môže byť táto ústava platná, keď sme kolonizovaní Európskou úniou? Ale to je otázka na zákonodárcu, ne na políciu. Neznalosť práva sa nepredpokladá ani nestrpí. Ste povinni sa spriečiť tomuto neprávu. Lebo z nepráva nepochádza právo a to sme aplikovali tu. Dobre, akože to mi nemusíte vyzerať nejakú ústavu. Ináč, čo vám doplním, my sme Čižmárovi pred 3 rokmi dávali podmienku na neplatnosť vstupu do Európskej. Dobre, takže počkaj, nemám predmetom, čo sa tady stalo, ja potrebujem vedieť. Boli porušené práva tohto človeka, to znamená, znemožnili mu prístup do úradu, zatajili úradné hodiny, odputali jeho pozornosť, že písomne má s nimi komunikovať, pritom sú povinni mu umožniť právo nahliadnúť do spisu, spísať úkony, poučiť ho po prípade o právach na právnu pomoc, lebo ten človek bol oúpený o majetok, nenechali mu ani korunu, na účte zablokovali mu účet. Takže priamo bola hrozená jeho existencia. Dobre, ale šéf exekútor je súdny exekútor, to je koná na základe... Nerozumiete. Ten exekútor mu porušil práva v tom exekučnom konaní, to je poprvé, ale to je... Tam som teraz pozeral a pán mal uvoľnené na životné výnimy. Dokonca z jej strany ešte bolo do banky v Moselave. Dobre. Bol inakší skutkový stav podľa tohto. To možno sme spravili teraz dodatočne. To ste teraz vyzistili teraz na mieste? Nie, oni nám odmietli s nama komunikovať. Tak sa obráte na exekutorskú komoru? Nie, my sa stiažovať nebudeme. Vy ste nepochopili, je to skutkový stav kolonizácie a tam sa neuplatňujú neúčinné prostriedky na pravy. Článok 35 Európskeho dohovoru. Prečo nás, páne, zavádzate? Neúčinné prostriedky na pravy. My tu poskytujeme prvú pomoc nášmu spoluobčanovi, tým pádom aj Slovensku, aj vám. A vy nás odkazujete
aby sme žiadali písomne o pomoc. Pomocne tady pána, aby áno, áno, áno. Áno. Lebo on je práve neznalý, ale ináč mu mali dať aj pri tom prvom úkone, on mal dostať právnika. Takže kedy to bolo? Kedy bola tam nejaká povinná obhajoba nejaká alebo niečo? Nie, vyrozumie. Obhajoba sa používa presne práve. No, tu je právna pomoc, no, takže je to základné ľudské právo, je listina základných práv a slobod, okrožať pokusné úkonom a národ na právnu pomoc. No. A keď vy budete namietať s tým, že prečo nepožiadam. Malé detsko v kočiku je tiež povinné požiadať, je nespôsobilý. Doručia vám takýto úkon. Je akože nespôsobený na právne úkony? Nie, to je iná kapitola. Ten občan má právo na právnu pomoc, on sa nebude brániť. Nerozumiete tomuto jazyku právnemu. Takže... No, ja sa musí obrátiť potom v tom prípade na súd. Nie, vy ste nepochopili jednu vec, pán. Alebo ste pochopili a budeme si navzájom odporovať. Skrátka, nepochybne ste chceli stáť. Povedzte nám jeden rozumný argument, ktorý vyručuje ten skutkový samozrejme, ktorý sme povedali. Bolo to uvedené zbierke zákonov. Ústavným zákonom, ten je zbierke zákonov. Takže keď máte vy nejaký problém, tak podajte to oznámiť na pána, neviem, kto to je. Kto to má riešiť? Vy idete riešiť neodkladný úkon. My sme tu pro niečo. Tu máte kriminálnika, máte vykonaný neodkladný zastávací úkon. My to vieme, čo je kriminálnik. To je to, čo som hovoril. Skutkový stav sme vám objasnili. My to máme teraz z miesta určiť, že to je kriminálnik. Nemá mandát Slovenskej republiky. My sme vám oznámili nepochybný skutkový stav, vyzvali sme vás, aby ste nám povedali jeden dôvod, ktorý vyručuje. Vy čo ste teraz povedali polícii? Že to je kriminálny, áno? Áno, áno. A toto máme vedieť my? Oznámili sme vám, že to je kriminálny? Že Slovenská republika je kolonizovaná, on nemá právomoc. Ale teraz ste mi povedali, že to je kriminálny. My máme konať, a čo máme konať? Zatknúť ho! Láca to, že by ste mi povedal, že je kriminálny. Tak ho má zatknúť. Takže, neexistuje žiadny oficiálny dôvod na vykonanie exekúcie, lebo exekučný titul je neplatný a vy nevidíte dôvod ho zatknúť. Však pácha trestné činy. Ako to my máme vedieť? Tam je súdny príkaz na vykonanie exekúcie. Takže ten súd má právomoc súdneho orgánu. Občania, kto dôveruje súdnej moci? Okrem toho. 80% ľudí nebolo. Papi, desnici, nechcem vás uražať, neviem, predpokladám, že môžete... Pochopíte aj vy nás? ...školu, pravdepodobne zobrať práva. Čo skôr, keď vás pochopím, podstata je iná. Skôr vy pochopte nás, lebo sme v zmysle ústavy. A my teraz neriešime nejaké osobné spory. My sme inštitúcia a vyzývame vás, povieme aby ste to konali ako ľudia. On nech predloží, odkiaľ má mandát na to. Povie z exekútorskej komory. Dobre, my povieme, exekútorská komora, odkiaľ má mandát. Od ministerstva a tak ďalej. On je odkiaľ. Prídeme po parlament. Parlament má aký mandát? Máme dva parlamenty. A kde? Máme dva parlamenty. Tak kriminálnici tu pácha trestnú činnosť, teraz tam uraduje zase s kladivom, oberá ľudí o majetky, bez právomoci, porušuje ústavu a vy nekonáte. Tak choďte sa k nemu pridať a môžete pokračovať tej trestnej činnosti. Môžete lúpiť občanov o majetky. O práva, o slobodu. V ústave je dané, Národná rada je jediný zákonodárny orgán. Ako to, že máme dva parlamenty? Európsky národ. No, môžeme my za to? A kto? Môžeme, lebo čusíme. Dobre, ale vy ako občania, spoluobčania si zoberte, čo ste spravili proti neprávu. Čusíme, držíme huby. Ako môže tento asociálny živel z nepráva vytvárať právo? Aká? Takže vy nevykonáte neodkladný zaisťovací úkon? Aký? Máte tu páchateľa a obzvlášť závažné trestné činnosti. Takže som to vypovedal? Ústava. To povedala ústava tá... Že ste si niečo teraz prečítal? Pani. A vy ste prečítali ústavu, dobre? Čítali sme ústavu. Vy, že tu teraz niečo poviete, tu pred nami vy... My citujeme ústavu. Dobre, tak teraz sa pani príde, povie nám niečo... Áno, keď bude citovať ústavu, má oznámi, pravdu... Oznámi, podľa vás je tu každý kriminál. Tento bude citovať ústavu je kriminál. Pozor, zavázate, manipulujete. Zavázate, manipulujete, odkázate. Viem, idete logicky na to, ale toto sa môžeme baviť neformálne mimo túto verejnú kontrolu. Teraz sme na úseku verejnej kontroly. Zaznamenáva sa to pre potreby verejnosti, aby ľudia vedeli, na čej strane je polícia. Máte tam napísané pomáhať a chrániť. Koho chránite? Kriminálnikov! Ďakujem. Samozrejme,
To by ste to pre trochu povedali. Dobre, ja som povedal, tu máte verejný kriminálnik. Nepovedajte mi, že už slova, ktoré som nepovedal, tu máte verejného kriminálnika. Sám viete, že to tady nebude. Každý, my to zaznamenávame, takže nemusíme sa dohadovať. Pozrite si to na sociálnych sieťach, tento záznam. Skrátka ide o to, že ak ste sa postavili na ich stranu, trestná účasť. No, takže ste tiež spolupachatelia a pomáhate a chránite kriminálnikov a sociálne živly. Na základe čoho to právnikov vyslúkujete? No, na základe tej nepochybnej, na základe tej skutkovej vety, ktorá je nepochybná a príčinné súvislosti s tým, že odmietate vykonať zásah proti Lupičovi. Či ako sa to volá, keď niekto bez oprávnenia ľudí oberá o majetky? Povedzte mi. Slobodní ľudia. 600 tisíc ľudí je na hranici biedy. To je čo? To je nič? Koľko ľudí pácha samozrejme? Na nás. Ale je. Na každého človeka. Vy ste neni trestnoprávne zodpovedné osoby? Na vás neplatí zásada, že právo, neznalosť práva neospravedlňuje? Trestnoprávna osoba je každá, čo dovrší nejaký určitý počet rokov. Vy ste v uniforme. Ste v službách Slovenska, v teórii právneho štátu. Máte spolupôsobiť pri ochrane základných práv a slobod. Našich životov, majetkov, slobody. Čo robíte? Pomáhate a chránite kriminálnikov. Páni. Na to je ústava, aby naša moc bola chránená. Dobre, jak hovoril kolega, keď chcete podať presné oznámenie. Už sme ho podali. To poznáme. Ste to zabrali. My sme ho Čižnárovi dali 3 roky, on neplatí. Ozaj, môžete ísť zaspovedať Čižnára. Do únie. Ja vám napísal na túto krásnu vetu, ktorú máte čierne na bielom vycapenú v ústave aj vy, aj vaša veta je to, lebo ste sa k ním prihlásili. A Čižnár vám napísal, že právny úkon je premlčaný. Že to nemôžeme dať na ústavu. Či na ústavný súd, takéto úkony sa nepromlčujú. To je ďalší dôkaz idiotizmu. Takže pochybujeme. Páni, ešte okrem tomu, ešte doložím to. Akú máte povesť v očiach verejnosti. Takže my vám nenakladáme to, čo ste si naložili sami. Lebo vy len ste obyčajní psi, ktorí poslúchate svojich pánov. A bojíte sa, že vás prepustia, že sa dostanete tomuto hajzlovi na exekúciu. Áno, lebo aj vidíte. Áno, nepostavíte sa proti. Bojíte sa, že vás odberú o vaše príjmy. Jasné. Zbytočne. Pokiaľ hovoríte to, čo ešte si tady tvrdíte, tak sa obrátek na exekutorský pomôr, a nech vám podať tomu správu. Tam sme boli, pozrite si video. Ešte poznáme jeden inštitút. Medziplanetárne lety nad Hornou Sunčou. Tie tiež vedia riešiť takéto veci. Môžeme písať. Nie, písomný proces sa tu neuplatňuje. Neučíme prostriedky nápravy. Nie sme povinni uplatňovať zmysle dohovoru Európskeho článok 35. Takže účinný prostriedkom nápravy je... Obráťte sa na Európsky súdny dvor, ktoré nedôverujete slovenským inštitúciám. Európsky súdny dvor, to je inštitúcia Rady Európy, Európa je Rada Európy, je právnická osoba a dopustila, aby Slovenska bola kolonizovaná. Vy by ste sa na takúto inštitúciu odvolávali? Jak sa sťažovať, nadiedol sa u Hitlera. Takže páni, dobre, takže bereme na vedomie, že ste sa postavili na stranu pachateľov. Áno, lebo nekonáte. Takže pomáhate a chránite kriminálne živly. Už sme vám oznámili trestnú činnosť, konajte. Ste za to platení z daní daňových poplatníkov. A nechcete po nás, aby sme suplovali činnosť polície. A musí tu už skončiť toto bezohľadné vykoristovanie občanov. Už to musí byť tomu koniec. Keď majú na to zákonné dôvody, ústavné. Článok 7, odsek 2, a tu je tá čarovná veta. Právne záväzné akty, to sú zákony. Áno. Európske spoločenstvo a Európskej únie majú prednosť pred zákony Slovenskej republiky. Áno, to viem. To je kolonizácia. Sme stratili právo. Padá naša moc, štátna moc pochádza od občanov. Koniec, takže Európska únia. Tento kreten sa tomu smeje. Okrem toho, tejto obeti zablokovali účel, nedostal sa ani k centu, ohrozili jeho existenciu. Dôchodom. Teraz, znemožní mu nahliadnúť do spisu. V úradných hodinách zatajili úradné hodiny, mali ich pod tým žalúzím, teraz to obtiahli, aby boli viditeľné. Zavádzali, manipulovali. Ďalej táto opäť má právo na právnu pomoc, to znamená v listine základných práv a slobod, bez ohľadu na to, či je bohatá alebo chudobná. Tam nie je žiadna zákonná podmienka ako v ústave.
Takže z úradu práce, z komory advokátov sa mu mali venovať a odstrániť sociálnu medzu. Ako môže žiť, keď nemá ani cent? Toto. A preto sme tu, lebo tento exekútor, keď padla Slovenská republika Európskou úniou, nemá oprávnenie, teraz není bezúhonný, lebo už neplatí zásada prezumcie neviny, lebo bol dokázaný opak. A ten ústavný zákon, ktorým sa novelizovala ústava, je uverejnený v zbierke zákonov. Všetci to vedia aj v parlamente. Kotloba to vykričal verejne. V parlamente. Že sme kolonizovaní. Je tak? Áno. Hovorím to tu verejne. Ja ste súhlasím. A to. Je to kriminálny živel, koná bezoprávne, takisto aj ten súd. A prišla polícia, ktorú sme tiež vyfarbili, postavili sa na jeho stranu a každý sa tvári, že sa to nič nedieje. Takže musíme v tejto veci konať, aspoň takto verbálne. A nevieme síce, s kým hovoríme, takže vám predpokladám dobromyselnosť. Ide o to, že aj to má pozitívny prístup. Mení sa to v prospech tých obetí. Zasahovali sme v prípade tej pani Osuskej, ešte sa súdila mozgová príhoda, 11-ročný spor. Penzióni a tak chceli ubrať obyt, tak sme tam zasahovali. Nedosiahli sme to, čo sme chceli, ale zmenil sa hlavný prístup, kde je proste. Zverejnili sme video a týmto aktívnym prístupom to dokážeme meniť. To je jediný spôsob. No ale treba sa dať dokopy. Lebo Slováci sa boja výjsť za svoje práva. Viete, ale je to také ako hovoríte. Oni majú hypotéky po bratu Moznamari, oni sa povedali, že pri spoluprácu, lebo... Áno, áno, presne. Povedali sa to Matroza, že spoluprácu výborné. S príslušníkom. Takže oni, čo urobia? Áno. To, čo im povedia nadradení, aby si udržovali teplé mesečko. Tak, tak, vy ste mohli na pamiatku. Ďakujem. No ale nesmíme sa báť, oni nás tu zlikvidovať a my sa budeme báť. Že idú po našich základných ľudských právach. V zmysle správneho práva sú povinné zistiť úmyslové zbavné poriadky, skutkový stav a konať zúrané povinnosti zasada oficiálne. Sa no, takže už sme tam minulosti. Sú to aj makety policajtov a fakticky preukázali svoju obmedzenosť v priamom prenose. No. Takže k tomu sa ešte vyjadríme. Neviem ako. Vážený spoluobčan, bývate v tejto lokalite, chodíte každý deň obden okolo tohto exekučného úradu pána Martina Dobrodenka. Vidíte na tomto okne verejne prístupné úradné hodiny? Nie, nevidím. Chodím vám dať to pravidelne, úradné hodiny tam nie sú. Nenachádzajú sa tam štandardne. Nikdy som to nevšimol, že by tam boli umiestnené. Takže z pravidla stále sú zatiahnuté závesy a tie úradné hodiny sú za tými závesmi. Áno, to môžem počuť. Žalúziami. Áno. Takže a počuli sme, čo rozprával exekutár. Takže ďakujeme. Ja by som vás chcel ešte opýtať, medzi nami sme sa tu rozprávali, že máte niečo spoločné s Ukrajinou a tak, a že ste bol vlastne pri zrode, keď Porošenko začal tam stvárať tie jeho divy. Mohli by ste mi o tom niečo povedať? Tak, a ešte do toho vstúpim, a že vraj nie, aj niečo z RTVS-ku dokopy, tak neviem, keby ste to objasnil. Áno, ja som sa tam nachádzal zrovna v čase, keď sa konflikty začali. A jednoznačne Ukrajinci ruského pôvodu, ruská menšina, sa bránili. Oni sa rozhodli pre určitú autonómiu, ktorú si odhlasovali, a mieru milovne. Bez nejakého konfliktu, bez toho, že by napadali Ukrajincov, príslušníkov aj verejnej moci ukrajinskej. A skrátka na týchto občanov, ktorí nekladli žiadny odpor a neboli agresívni, ukrajinská vláda, ukrajinský prezident, respektíve, sa rozhodol poslať armádu. Čiže Porošenko. Porošenko, hej. Videl som to. A oni boli samozrejme odkázaní na to, aby sa bránili a samozrejme, že aj Ruská federácia poskytla určitú pomoc, logistickú, materiálnu, možno že aj personálnu, ale oni boli donútení sa brániť. A nehovoriac o bataliónoch, batalión Azov napríklad, čo znamená, že neonacisti z celej Európy, ktorí sa rozhodli, že dokončia Hitlerov plán, sa tam zrkli a rozhodli sa, že budú vraždiť Rusov. Im išlo o to, aby vraždili Rusov a dokončili fakticky Hitlerovo dielo. Dobre, a teraz sa vás opýtam, ako na tom bola naša verejnoprávna televízia? Naša verejnoprávna televízia, mohol som to porovnať vtedy, v tom čase, jednoznačne tvrdila, že tí agresori, prvotní agresori, boli práve občania, ukrajinské občania ruského pôvodu, hej, ruské etnikum. Že oni to začali, oni to spustili celé. Proste úplne to prevrátili, naopak.
V tom čase som sa nachádzal aj na Kryme, keďže som prešiel na Krym letecký. A tam takisto. V podstate oni si v referende odhlasovali na Kryme nezávislosť od Ukrajiny. Slušne v referende, nikto to nespochybnil, výsledky referenda. A odhlasovali si toto. RTVS okamžite sa začal zaujímať o tú menšinu, ktorá s tým nesúhlasila. Hej, Ukrajinci, že s tým nesúhlasia, tých pár percent, čo ich tam žije, krymskí Tatári, že sú v ohrození a tak. Proste úplne naopak. Hej, opačne. A najmä, keď sa porovnáte s Kosovom však, čo násilne utrhli, bez referenda, bez ničoho. Násilne bolo utrhnuté, medzinárodne uznané, ale Krym, kde prebehol referendum, tak bol anektovaný oficiálne. Ano. Čo je úplne absurdné. To je niečo podobné ako v Španielsku. Samozrejme, áno, keď sa rozhodli. Slušne vlastne referendum zorganizovali a nastúpili policajti, začali ich terorizovať. Hej. Mlátili ľudí, hlava, nehlava. Lebo tak viete, no, jedni sú dobrí, tí, ktorí slúžia Bruselu, Spojeným štátom, tí, ktorí sú úslužní. A tí, ktorí sú proti nim, hej, ktorí nie sú na ich strane. No. Takže dvojaký meter, dvojitá optika. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor. Za poriadku. Vážení spoluobčania, dnes sa občiansky tribunál mene Slovenskej republiky dostavil do Skalice, aby sme prejavili solidaritu s našim spoluobčanom vo veci exekúcií, alebo exekúcie, lebo sa jedná o jednu exekúciu. Ale môžem vás upozorniť na to, že táto exekúcia je absolútne nezákonná a nemyslím aj neústavná. Exekútor Martin Dobrodenka je nad ústavou, je to nad človek, je nekontrolovateľný aj spoločne s políciou, ktorá sa tu dostavila a nezatkla ho. V čom je podstata? Že zablokoval nášmu spoluobčanovi účet a nenechal mu na život ani cen. Tým pádom mu naštartoval ďalšie reťazenie exekúcií za plyn, za elektriku, za telefón a tak ďalej, ktoré občan nemôže splatiť. Podstatou je to, že tento exekútor je právom nekontrolovateľný. Zatajuje úradné hodiny tohto úradu exekučného za žalúzie a verejne o tom klame. Máme o tom dokument a svedectvo obyvateľa tejto časti obce. Ďalej, zavádza občanov, že do exekučného spisu môžu nahliadnúť len po dohode. To neplatí. Zatajuje úradné hodiny a prístup do úradu exekučného, ktorý musí byť verejne prístupný a úradné hodiny takisto. Manipuluje s ľuďma. Ale to by nebolo to najhoršie. Znemožňuje kontrolu, respektíve znemožňuje výkon práva nahliadnúť do exekučného spisu a tým pádom zistiť podstatné skutočnosti. Napríklad podľa paragrafu pravdepodobne 94 zistiť skutočnosť, či bol exekučný príkaz na zablokovanie účtu konkrétnej banke alebo peňažnom ústave vydaný v súlade so zákonom, ktorý určuje 14-dňovú lehotu. Ak táto lehota bola porušená, je povinný odblokovať účet, prípadne nahradiť škodu. Ale ani to by nebolo najhoršie. Tento exekútor koná nad ústavou. To znamená, uplatňuje nadnárodné právo. Jedná sa o exekučný titul, ktorý nie je pravoplatný ani vykonateľný. Takže aj súd pochybil v tom zmysle, lebo nemal právomoc udeliť tejto osobe povolenie na vykonanie exekúcie, lebo exekučný titul bol zrušený. Nebudem vám tu teraz tlačiť tie právne skutočnosti, ale musíte si uvedomiť, že Slovenská republika je držaná pod krkom Európskou úniou. Je tam článok 7.2, ktorý hovorí, že zákony Európskej únie majú prednosť pred našimi zákonmi a to znamená, že my nevládneme. Zákon už nie je naša vôľa. Nemáme v rukách svoj osud ani svoju budúcnosť. Takže tento exekútor je nad ústavou. Robí si, čo chce a ľudí oberá o majetky.
z nepráva tvorí právo. A z bezprávia nikdy nevzniká právo. Takže tento človek je kriminálny živel. Tu verejne z tohto miesta hovorím, že je to morálny odpad tejto spoločnosti. Je to duševný mrzák. A pritom prisahal, že bude postupovať pri exekučnej činnosti na základe ústavy a práva z ústavy. Na základe svojho svedomia a občianskej čestnosti. Zodpovedne, čestne a svedomite. Môžem vás ubezpečiť, že tieto hodnoty dodržiava, ale mene mafie. Mene mafie ožobračuje ľudí o majetky. Presnejšie, lúpi. A tým pádom následne, ak človeka lúpi o majetok, tento človek zaniká, ide mu o existenciu. Ako som povedal, reťazenie exekúcií. Takže uvedomte si, kto býva vo vašom okolí a vašej prítomnosti, respektíve, kto tu úraduje. Sú to nadľudia! Sú nekontrolovateľní! Je to mafia, ktorá drží pokope. Polícia, exekutorky, 150 štetiek v bratislavskom parlamente, ďalší bonifáci na prokuratúre a tak ďalej a tak ďalej. Takže vy budete čúšať za 300-eurové dôchodky, ktoré vám exekujú. Vaše deti, príbuzní a blízki ľudia budú robiť za 300, 400, 500 eur, ktoré vám dajú mesačne do peňaženky a pýtajú 800, 900 tisíc eur. Vy ako zamestnávateľia máte takéto nízke príjmy a vaši zamestnanci v parlamente si idú navyšovať mzdu minimálne o 1300 eur na 4800. Kto to kedy videl, aby zamestnávateľ mal 300 eurový príjem, napríklad dôchodcovia, a zamestnanci 4800, to je podklad na zdravotné ťažké postihnutie, na idiociu. Takže navrhujem vydať všetkým postihnutým zdravotný preukaz o tomto postihnutí a prideliť, respektíve ustanoviť povinne každému opatrovníka, zástupcu, prípadne sprievodcu, ktorý by obhajoval jeho základné ľudské práva. Ďalšou skutočnosťou, ktorá je, že exekovaný občan musí mať prístup k právnej pomoci, ktorú nemusí ani žiadať. Takže upovedomenie o začatí exekúcii by mali doručovať komore právnikov, lebo ak vám zablokujú účet, nemáte ani cent na exekútora či na právnu pomoc. Takže takto sa veci majú. Takže oni vám šliapu po vašich základných ľudských právach, takže z vás robia obete slova. Nemáte sa ako brániť a navzájom sa izolujeme. Však si nemal zobrať požičku, nemal si byť chamtivý. A vôbec si nepripúštite, že títo ľudia možno ani požičku nezobrali, že to na nich našili. A odmietame im poskytnúť spoločenskú ochranu proti týmto morálnym a duševným kriplom. Dokedy budeme ticho? Dokedy sa budete pozerať na toto bezprávie, z ktorého tvoria právo? Aká legálna exekúcia? Ľudia, čoho sa bojíte? Máte tu kriminálne živly a neviete s nimi spraviť poriadky? Kriminálne živly duševných mrzákov veselo páchajú lúpeže proti majetkom občanov. Zakráme sa tu oba do skalice. A viete sem poslať niekoho? Slovenský národ sa musí naučiť komunikovať jedným hlasom. Jeden národ, jeden hlas. Takže naše štetky v parlamente si navyšujú plána 4800 eur. Američania, respektíve Anglosasi, majú dlh 25,5 trilióna dolárov. A teraz ťahajú na Rusko, aby ho splatilo s tankami a armádou. Kto ich bude exekovať? Akým právom títo duševní mrzáci, trestnoprávne zodpovední, páchajú zločiny?
akým právom exekujú občanov, keď sú neslobodní? Môže neslobodný občan zobrať slobodne požičku, úver, čokoľvek? Ako máte splácať nájomné, energiu, keď vám dajú do peňaženky 200-300 eur, ako dôchodcov mesačne a pýtajú 600-800? Čo ste už všetci zhovarili? Buď sa dáme dokopy a budeme spoločne bojovať ako jeden národ, alebo spoločne zahynieme ako hlupáci. Máme dosť stromov na Slovensku pre vlastizradcov. Dosť konárov pre každého. Máme medicínu. Jeden národ, jeden hlas. Jeden parlament a jedna vlajka. Čuráci. Ako môžete mať dva parlamenty? Takže. Martin Dobrodenka. Tvoji spoločania sa za teba hanbia. Si hanbou tejto spoločnosti. Si nádor. Si vred Slovenska. Ideš gať. Takisto spoluobčania, prihováram sa aj ja k vám. Dodávam k môjmu kolegovi z občianskeho tribunálu tiež ďalšie informácie. Vidíte sami, aký dom tu stojí na začiatku. Ako je krásne vyzdobený. Je vyzdobený z utrpenia ľudí. Pretože z vašich horko ťažko krv a pot z vašich horko ťažko zarobených 500 eur vyrobí 2000 eur. 5000. Aj 5000. 10000. 10000. Dovolia si kadečo. Okolo sú chudobné domčeky prevažne utrpenia ľudí. Je tu 600000 ľudí. A jeden upír. Áno, ktorí žijú na úrovni vyslovene biedy. Ledva prežívajú. 500 000 ľudí. To je katastrofálne číslo. Množstvo ľudí pácha samovraždy. Keďže štát nefunguje, nie je to už náš štát občiansky. Je to politický systém a ľudia, aby prežili, sú nútení. Na to, aby prežili nejako na elektriku, na plyn, na základné životné prostriedky. Na to, aby deti neumreli od hladu, sú nútení veľakrát si požičať. Stávate sa otrokmi ich a vy to nevidíte, že tento systém vás ničí, kašle na vás. Tu nám máme takzvaného exekútora, krásne meno Dobrodenka. Môžeš. Volá sa tak krásne Dobrodenka, ale prináša biedu, utrpenie, zúfalstvo ľudí. A mohli ste si na videu si všimnite, je to arogantný človek, ktorý takýchto synov nepotrebuje. Je to vyslovene odpad pre nás a je to to, čím sa môžeme hanbiť. Takže tu máte pohľad na krásny dom, na krásny život ľudí, ktorí stavajú na vašom utrpení. Ešte raz hovorím, sme ako my poddaní otroci, my nemáme nejaké záväzky voči tým, čo nás týrajú. My musíme nejako prežiť, jednoducho. A títo ľudia nezákonne konajú. Je skutočne hanba, že tento človek sa smial z ústavy. Tvári sa, že je právne vzdelaný a pre neho zákonodárna moc občanov nič nehovorí. Jemu nič nehovorí, že štát má byť postavený na vašej moci. Vy máte rozhodovať o tom. A nie takýto kripli. A tento palec neznamená len fakera, je to aj revolučný pozdrav. Tých, ktorí kedysi strieľali lukmi. Mám tento palec, postav sa mi na odpor a šípom ťa dám dole. Takže to je odkaz týmto s babelcom, týmto, ktorí sa hrajú na veľkolepí a žijú z vašich mozolov. Ukončíme exekúcie, ktoré sú nezákonné, lebo nemajú na to mandát. Oni majú mandát len polície,
ktorá príde s obuškami a s tým, že vás presvedčia, že máte držať hubu, prijať všetko tak, ako je a nechať život dožiť v biede a v hanbe. Nehanbíte sa žiť takýto život, keď ústava nám hovorí, že my máme moc a my tú moc musíme požadovať a ju požadujeme. To je ten základ. Takže dneska sme navštívili elitného anjela smrti. Martin Dobrodenka. Elitný anjel smrti. Takže máte tu čest tejto obci mať takúto zvrátenú obludu. Takéhoto dravého živočícha. A vás ubezpečujem, že na dravých živočíchov neplatia slova. Na nich platí len jedna účinná zbraň. Verte mi, a začína to strachom. Ak majú strach, potom majú rešpekt. Ale v ich prípade strach im nepomôže. Lebo čas, všetko do času. Takže, Martin Dobrodenka, si morálny odpad Slovenska. Znova sa opakujem. Si nezodpovedná nula, si nadčlovek a bude s tebou naložené ako s nadčlovekom. Po právu, my ti garantujeme a sľubujeme pravdu a spravodlivosť. Keď budeš stáť pred tribunálom. Aj tvojej rodine, ktorá sa trestnou účasťou a trestnou súčinnosťou podieľa na týchto trestných činoch. Na lúpežia. Ideme skandovať. No alebo môžeme ešte do kamery povedať všetci. Volíme zmluvné právo pre všetkých. Áno. Tak povedme. Právo, výdrž a vytrvalosť. Právo, výdrž a vytrvalosť. Právo, výdrž a vytrvalosť. Právo, výdrž a vytrvalosť. A na konci môžem ja povedať. Páni, povídat, iba ano, máte pože? Moju podporu plnú, pretože sú to zmrdi, nikde. Sú objektívni. Celá vláda. Presne, áno. Pokiaľ sa nebudú báť. Tak. Nič sa nezmení. Ale oni sa musia báť, presne. Pretože sú mimo ústavy, sú proti, odoberajú moc. Halúze, co ste povedeli, patrá ním. Áno. Tam budú vysať oni. To sme tak. Povedali, to bolo. A ľudí doženú k tomu, že tam vysať oni budú. Áno, pozor. Áno. No. Máte na moju podporu. Ďaká. Ďaká. Sme s vami. A tu sa za chvíľu nebude dať žiť na ten. Áno. Preto o doktoroch sa i nebaví. Robím od 18 rokov, platím. Áno. Každý mesiac zdravotné. Áno. A dojdu k doktorovi, zubár chce ode mňa peníze. Áno. Z karty si on vypýta další peníze. Áno. To sa neviem o všetkom. Podívaj sa, na čím. Tam sú vám. Mafia. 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 Hamba! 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 Chce plačku s benzínem, polepnúť sa na pánu. No, presne. Co, ako, to tak dopadne? Jako ja osobne. Ja som za to, lebo si to zaslúžia. Jestli to takto bude pokračovať, že sa tu nebude dať žiť, niečo sa s tým musí udelať? Áno. Jako. Necháme sa zabíjať. Nedá sa. Necháme sa zabíjať len. To je umieranie. Ja si ti niekto povie, aby si snašil dvie roboty, keď ti jedna nestačí. Tak je to pokoj. Hej, to je správne. Áno. Jak má človek áno. A hen, jak povedal dobre v parlamente, čo nič nerobia proti nám, on má 3500, teraz si idú navýšovať. Môžem, ja bych im navýšil. Áno. Tam ich dať hore, navýšiť. Áno. Štyrek za sebe. A dve bodičky na prsa a další štyre a vedľa áno. Sebe. Bázo. Áno. Takto by to mieli delať. Pretože sa na nich podívať. Jak povídáte, jenom vodili to sú. Áno. Z čoho má ten Bavorák? Podpínaj pána cez takýchto ruk, tak. Jak mám ja. No. Mateo Bavorák. Výborne! Výbajú sa! Hamba! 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 Jediné, čo sa tak nakrát. Hamba! Čakáte pravda a spravodlivosť! Pravda a spravodlivosť! Máme doskonálne! Pravda a spravodlivosť! Pravda a spravodlivosť! Na ďalšie lúpeže! Ty kladivár!
Na ďalšie lúpeže? Ani je smrti! Ani cen ste si by nevideli. No? Eno ty ľudia, ktorí ráno stávajú o 6 a možno. Tak, ty si tak, ty ne. Tak, tak. Pamba. Na ďalšie lúpeže? Hajzel! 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 Hamba! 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 To len také chudobné automátne lúpeže!